goed. Naše dievčence boli ľahko vážne, nedokázali vedenie štvorgolové si udržiať. Pri štvorgolovom vedení pozahadzovali vyložené šance strhákov, bolo ich dohromady až 5. Taktiež nevyužili presilovky. Trenčín bol kompaktnejší, hrali kolektívne, hrali rýchlo a hrali aj obrane, i keď tvrdo, čo boli časté vylučovania, ale my sme tieto vylúčenia nedokázali vyučiť.